Vyzeráme, aké by sme kradli. Hej, vyzerá to dobre. Ideme po auto, toto tam odložíme, nahodíme stredovú konzolu, pretože rada by som išla niekam, aby som si mohla dať aj okná dolu hore, takže ju budeme musieť nahodiť ešte nedorobenú. A ideme dneska na výlet. Takže nachádzame sa pri Oravskej priehrade. Ktorá je tam? Áno. Kde? Nevidím. Tam medzi tými stromami je voda. A tam je moje auto. Yes. Ideme dole kopečkom, tu by mal byť prístav, ktorým sa chodí na Slanicu, ale keďže je, neviem ani aký dátum, je február, tak je tu všetko pozatvárané. Nemusíme ani platiť, lebo sa platí od... Yes, tu je kde? Od mája do septembra. Presne tak. Ak tomu správne chápeme. Ja ale neviem, ako ďaleko, No, to je dolu. Podľa mňa ďalej ako na Maru. Takže vidím vodu odtiaľto, tak sa to nebude ďaleko, že akože ďaleká prechádzka. No henty sa vrátili. A my poďme do kopečka, naspäť keď pôjdeme. No, ja nechcem ísť do kopečka, ja som Nie fitness. Nefitness, No tak áno. začni fitness. My sa vám ozveme, keď uvidíme niečo zaujímavé, alebo budeme mať zaujímavý výhľad. No síce bolo napísané, že je tam zákaz nejak chodenia aut, alebo ako to nazvať. Jenom vzadu v pozadí, tam stojí auto. Takže možno sme mohli ísť až sem. A to je ťažko povedať. Aha, komunistické ihrisko. A toto neviem, čo je. To urobili z toho ale vilu. to vyzerá, hej, že to je dačo staré, čo bolo. A prerábajú to, lebo čumte na tie stĺpy. Tie sú hrozné, ale akože budova pekná. Zatiaľ sme našli iba tu takže iba schody dolu, ale inakšie nič zaujímavé. Ideme skúsiť pozrieť niekde inde. To boli schody rovno do ľadu. Jo, inakšie je to celé zamrznuté, čo divné úprimne. Nechápem. Ja som čakal, že tam bude voda ako na hentom, ako na Mare. Tu máme loďku na suchu. No a čo tu bolo zatopené? Povedz nám, prečítaj nám. Je vytvorená sútokom Bielej a Čiernej Oravy. Zaplavené obce boli na Bielej Orave časť Námestova a Slanica a na Čiernej Orave časť Lipnice, Ľavkov, Osada, Ústie, Hamry. Hamvy? Priemerná hĺbka 15 metrov. Maximálna hĺbka 38 metrov. A teraz je to také, že nič. Ale akože dosť. Proste. Tu je len takýto zráz dolu. A toto je úplne plné? Nie. Po tie schody, či ako? Nie je to úplne plné, ale môj odhad je minimálne, že tie pohentie domčeky, čo majú byť na vode. Hej! Taký mám odhad, že by to malo byť vlastne aspoň do polky tohto. 0 bodov. A to oni si chodia tie domčeky tam potom akože podstaviť, keď sa tá voda vypúšťa? Nechápem. To sa ma nepýta, ako tam dostali tie palety. No, nechápem. Nechápem ani ja. Asi hej? Lebo to ináč pláva na vode a oni si to potom musia tak... Čumte, tam sú proste palety pod tými domčekami. Ale ako to tu funguje? Ale niektorí to majú povyťahované tu nahore. Ako to, že sa tu nedá kúpať v lete? Možno dá, ale nie konkrétne tu, lebo toto je prístav. Jaj, no tak to je celkom rozumné. A kde sme vlastne? Tu. Aha. Tu sme my. Vlastne my sme to obišli, toto tu na. A odtiaľto sme prišli v podstate. Tu sme chodili hrávať airsoft, keď vás niekoho zaujímalo. A tam je ten Slanický ostrov? Je Slanica, tá je teda tam tým smerom, niekde heno. Ja som mal pocit, že to bude niekde týmto smerom, ale ešte je to kúsok ďalej. Ja som tu už dlho nebol tiež. Heno sú ďalšie schody, ale to predpokladám, že nevedie zase nikam. No do vody, akože nikam. No však nikam. Ako si to ty povedala v tom videu, sama voda, štrk. Môžeme ísť domov, je nám zima. A dneska mi není zima, je mi dobre. Ku podivu. A to mám už jarné veci, mám jarné tenisky a jarnú bundu. Bez strechy. Je síce takto, ale reálne je asi 20 stupňov vonku. Hej. A pocitovo je celkom teplo. A keď som mala čiapku, tak mi to vôbec nevadilo. Ináč ja som zimomrava, hej. To by chodil už od januára bez strechy, ale ja nie. Mňa by hneď ofúklo. Ty máš to video, nie? Že je 7 stupňov a ja zhadzujem strechu. No. A my zatiaľ, čo sme kecali, tak sme sa konečne dostali ku schodom. Kokos, ale prečo to je ľad? Neviem. Ja to nerozumiem. Ideme sa lyžovať. Či lyžovať? Končiľovať. Veď, ale keď sme boli na tej Mare, bolo ešte väčšia zima a nebolo tam toto vôbec. Nebol tam ľad, no. Tu je asi viacej stoja tá voda ako na Mare. Asi, hej. Ale ťažko povedať. Ideme tam? No, to sú také schody. Trúfaš si, hej? No, ale tu normálne ľudia chodia, nie? Asi. Nie? Neviem. Nie? Nechodia? Ja neviem.
Akože není tu ani zákaz, ani... Počkaj, ale tu bola nejaká páska. Jaj? Ako zákazová. Len už není. Podľa mňa ľudia tu začali chodiť, tak to potrhali všetky tie pásky. Zase tiež nechcem ísť niekam, kde by sme nemali ísť. Ešte, nechoďme, lebo... Každopádne, tu nám môžete vidieť, o koľko to padlo. Tu je také účko. A heno je ostrov, keby ho zaujímalo. Tam, vzadu, toto. Toto tu je ostrov. Tam je niekde kaplnka a tieto veci. Si povedal, že sa tam môžeme preplaviť. Podľa mňa nemôžeme. No ako, ak je takéto počasie a že to je tu zamrznuté, tak asi nie. Ale možno by si prešla po vrchu. Čo, ja chytím foťák, ty sa choď pokúsiť prejsť po vrchu. A vieš, ono to nebude už hlboké. To je tak z polovičky dolu. Takže to nebude mať 38 metrov maximálne, ale bude to mať koľko? No. 19. Ale tu nebudeš mať, toto je kraj. Vidíš, aké tam je ľadové, toto je všetko iba ľad. 19 metrov max. Dobre, poď. Pomaličky kráčame k autu. Hore týmto kopcom. Ja som zadýchaný už teraz a to sme tak, že ani nie, že štvrtke. Vidno, že si dávno nekračal na pase. No, ale toto neviem, či 9% ako máš na pase. No sa bude viac, no lebo máš mať aspoň 12. No vidíš, tak toto máš isto aspoň 12. Čo robíš? Opravujem zhnité káble hnusné, respektíve musím natiahnuť nové káble, pretože hentie odhnili úplne. Pretože nám nefunguje centrál. A je troška otravné, keď človek musí zase zamykať ručne. A zabudol to. Zabudol to aj. Iba tieto dvere nezamykajú. Druhé zatiaľ fungujú, ku podivu. Ale ono celkom pršalo teraz poslednú dobu, takže ja predpokladám, že sa nám to stalo kvôli tomu. No a my sme sa dneska rozhodli, že čo ideme robiť? Umývať auto, ale máme problém nejaký. Čistiť. Čistiť. A ty budeš pol dňa robiť toto. Hlavne keď si musím rozoberať veci ako reprák a tieto veci. Našťastie už som to raz robil, takže aspoň viem, čo robím. Hej, že to bol najväčší pain cez tú ďurku natiahnuť kabel. Tu som ich nemusel naťahovať. To iba do tvojho sme ich museli naťahovať. No veď áno, a ty to ideš robiť teraz. Mal som si natiahnuť nové. Keby som vedel, v akom sú stave hroznom vo vnútri, to normálne sa mi odlamovali po kúskoch. Po centimetrových kúskoch sa mi zlámal ten kábel. Takto to vyzerá po používaní. Hej, toto čo si za sedačkou sú nejaké veci. No akože všade bordel. Tu sú káble. Takže tak. Leto. Tu som si namiešala. Samko mi namiešal. Cleaner. Všetko toto si ideme vyčistiť, všetku túto prachovku a túto všetko okopané, aj toto. Takže idem na to. A ty? Nezamykalo to aj predtým takto, že do polovičky. Mne sa zdá, že hej. No, a je to zamknuté? Ja neviem, ako to zistím. No, jemu sa furt nedarí, takže tak. Ale otvára to až moc a zatvára to až málo. To auto Preboha. bude také, aké bude. Preboha, máš to všade po rádiu. Teraz si to pekne zotreme druhou handrou do sucha. Akože nevýhoda kabria je to, zbytočne to budete robiť, keď aj tak vám to za chvíľu tam nafúka, keďže chodíte s otvorenou strechou, hej, takže no. Ale tak snaha sa cení. Určite nám napíšte, ako trávite vy váš piatok vo voľnom čase a či robíte toto, čo my, že vlastne sme sa rozhodli, keď je takto pekne si upratať auta. My aspoň trávime čas spolu, takže venujte sa svojim polovičkám, chápeš? No a hneď to vyzerá lepšie. Teraz, keď to už máme umyté, tak použijem Natural Shine Protectant. Samozrejme, že nie len vyčistíme, ale aj čo? Protektneme. Aj protektneme, áno. Ochránime
môj English in my Slovak is very, very bad. Yes. Už to nebudem rozprávať, už nebudem ako šukzdený. No, takže každopádne ideme si to ešte všetko natrieť a hotovo. Sandra urobila good job. Ja už som aj toto tu naupratal. Káble som, pozerám, nie až moc dobre schoval. Ale to sa napraví. Tam je lišta, do ktorej som to schoval. Ja vám to ukážem takto, hej. Do tejto lišty som vlastne schoval tie káble. Ako zišlo by sa to pretepovať, ale aspoň je tu povysávané. Toto je very good. Vyzerá to dobre. Konečne sa v tom aute necítim jak v chlieve, pretože no už je čisté, no. Ešte by to chcelo zvonka. This is dirt, I think. Proste to je nejaký prach alebo niečo. Ide to prstom dolu a sype sa z toho. Ani neviem, ako to, či to od koliezda ako nafúkalo. Treba ho proste poriadne umyť po dlhej dobe. Ale keďže nám nastal menší problém, a to je, že my treba robiť rozvody. Auto nepôjdeme umyť, ale objednal som rozvody. Čaká nás video, kde si spravíme rozvody. Plus sme pre Sandru objednali tento kábel, takže budeme opravovať aj speedometer cable, lebo nám nejde tak nejak kilometrovník. To je odo mňa všetko pre toto takéto krátke videjko, ktoré je viac menej iba také, že toto sme boli robiť, nezmestilo sa to nikde inde do videa, tak sme to nahodili všetko do jedného. Každopádne tu máte ďalšie 4 videjka, ktoré vám odporúča YouTube. Môžete na to kliknúť, môžete pozrieť napríklad bodykit, ktorý sme robili. Majte sa, my sa vidíme. Baba. A ja som ešte nepovedal, Sandra, pozdrav.